Ja neviem, či je blondiak, či je malý, či je tlustý, neviem. Ale je to celebrita. Jak sa mi to frasa? Celebrita, keď ho nepoznáš. Ale Pamelu vystiskal. Kde čo? Pamelu vystiskal maštali. Akú Pamelu? Tú z toho hľadky. Anderson. Ale ja už nežujem, to nemám. Uaha. Ani popolník, ani nič. A som to na pohár, tak už ima. A však super, on jedno. Ďuri, je nejaká teraz super kamerečka? Na Slovensku? Nie, vo svete. No. Táto... Jakže, to je tu 15, 20. Magda Vašariová. Ale ja ti ukážem. 20 ti vymenujem, 30. Povedz mi nejak niečo pekné. Čo je za... Tak, ale maximálne do... Ja aj teraz sa vás pýtam.